obci zborov sa od pondelka do soboty uskutočnilo drevosochárske sympózium zborov 2016. Štyria umelci vytvárali štyri sochy, ktoré budú pripomínať významné osobnosti našich dejín, svätého Gorazda, Bélu Kellera, rodáka z Bardiova, Žofiu Rákociovú a Býka s pastierom, symbol obce Smilno. Podujatie aj tento rok zrealizovalo občianske združenie ŠOK, šport, osveta, kultúra. Socha Kellera bude následne umiestnená v Bardiove, socha Žofie ostane v zborove. Bík s pastierom poputuje do Smilna a svätý Goraz nájde miesto v Nitre. Vo štvrtok sa v Šeredyho parku uskutočnil jazzový koncert. V piatok po 100 rokoch bol pre verejnosť sprístupnený a znovu otvorený kostol svätej Žofie, kde sa uskutočnil koncert hudby Bélu Kellera, československé komorné duo, na husle hral Pavel Burdych a na klavír Zuzana Berešová. Zároveň bola prezentovaná aj socha Bélu Kellera. V sobotu celé podujatie vyvrcholilo vernisážou hotových umeleckých diel.